Ahoj, ja som Gabriel Trojčák, hlavný inštruktor Tactical Combat Academy. Teraz sa budeme venovať neplánovanému prebitiu na rôznych platformách zbraní. Teraz sa povenujeme neplánovanému prebitiu na zbraniach typu AR. Pri strelbe zbraň je odistená, skláňam zbraň, zistím, že záver sa nachádza v zadnej polohe, presúvam zbraň do pracovnej pozície, zbraň ostáva stále odistená, sekundárnou rukou vyhadzujem zásobník, vyberám nový zásobník, kladám ho do zbrane, spúšťam záver a nahadzujem opätovne zbraň k streľbe a som pripravený na streľbu. Vidíte, že my nechávame zbrane neustále odistené. Je to preto, že pri práci s rôznymi zbraňovými platformami pracujem rovnako. Prečo vyhadzujeme zásobník zo zbrane a necháme ho vypadnúť? Lebo nie všetky zásobníky a zbrane môžu byť prispôsobené tak, že vám to pôjde veľmi ľahko, alebo môžete strieľať v inej pozícii ako stojí, to znamená, že iná neštandardná pozícia, či tu bude na chrbte, na boku, a vtedy sa nemusí stávať, že vám ten zásobník veľmi ľahko vypadne. Preto ten zásobník vyhadzujem, aby som mal istotu, že šachta je prázdna, aj keby som pracoval v noci, a priestor pre nový zásobník je v šachte. Pri neplánovanom prebití odporúčame dať zbraň do pracovnej pozície. Neodporúčame prebíjať v tejto pozícii tak ako v tomto prípade, keď si môžete všimnúť, zbraň je osadená rôznymi doplnkami a jej váha sa zvýši. Tým, že presuniem pri neplánovanom prebití zbraň do pracovnej pozície, časť váhy zbrane mi drží popruh, šetrím svoju energiu na ďalšie situácie. Teraz si ukážeme neplánované prebitie na zbrani EZA-58. Pri streľbe dojde nám munícia, zbadáme, že záver je v zadnej polohe, zbraň ostáva odistená, presúvam zbraň do pracovnej pozície, vyhadzujem zásobník, berem nový, vkladám, spúšťam záver a nahadzujem zbraň a som pripravený k streľbe. Rozdiel medzi neplánovanom prebití EZA-58 a kalašníkovom je ten, že pri dostrieľaní posledného náboja na EZA-58 záver mi ostane v zadnej polohe, ale pri kalašníkove vráti sa naspäť do prednej polohy. Pri neplánovanom prebití zbrane typu kalašníkov používame dva spôsoby. Prvý spôsob. Pri streľbe dojde nám munícia, prs ide mimo spúšť, zbraň ostáva odistená, vyhadzujem zásobník, skladám do zbrane nový zásobník, obťahujem záver, znova nahadzujem zbraň a som pripravený k streľbe. Tento spôsob prebitia je rovnaký ako pri zbraniach EZA-58. Druhý spôsob neplánovaného prebitia na zbraniach kalašníkov. Pri streľbe dojde mi munícia, prs je mimo spúšť, zbraň presúvam do pracovnej pozície, vyberám zásobník z nosiča, vyhadzujem zásobník, vkladám nový, obťahujem záver a znova nahodím zbraň a som pripravený k streľbe.
Niekedy sa môže stať pri tomto type prebitia, že vám to nepôjde takto ľahko. V závislosti od toho, aké budete mať ruky, to či budem mať mokré od vody, od krvi alebo skrehnuté od zimy. Na zbráňach typu kalašnikov je sťažený prístup k poistke. Ako ste mohli vidieť, pri neplánnom prebití znova nezaistujem zbraň. A to je konzistentné so všetkými zbraňovými systémami.